Dneska sa naučíme, ako skákať na bicykli. Vysvetlím vám to. Na akom bicykli? BMX, do piči. Máte bicykel a vyskočíte. Máš bicykel a vyskočíš. Zatiaľ chápem. Takéto akcie sa mi nepáčia, ale keď sme tu takto sami. Takže pôjdete na bicykel. Sorry za kvalitu lampa. No. Musíte zdvihnúť predné koleso. Potom sa musíte naučiť zdvihnúť zadné. Piči! Zabilo ťa to. Ukáž to sem. Do piči.